Grüß Gott, wohin fahren Sie? Alles Gute. Oj, gute. Vy si už nájdeš aj cestu, si budeš tlačiť až do Prievidze. Panáčik. Kúpite ešte jedno pivko. A budem kľudný. Aby si bol kľudný. A potom to môžeš fotiť do 10. My ideme, Ondrejko, Trajzental Radovek 4. Tam je jasne naznačená, kde máme odbočiť. Výborne. A valíme až k Dunaju, takouto krásnou cestou. No, tuto dneska asi zakempíme. Koľko je Ondrik hodín? To je najvyšší čas o 8:30 začať hľadať fleka na spanie. To je nejaký hostinec alebo niečo také. Tuto na druhej strane budú rybárske fleky, Ondrik. Hej? A čo teda stavíme? Flek jak víno. Pri hajzloch. Ondrik už aj tróni. Krásny flek, 6 hodín. Všetko bolo by dobré, len som nemohol zaspať. Ja som maximálne spokojný. Spal ako babatko a ja som sa pozeral na lietadlá, ako lietali. A lietali ich toho požehnania. Počul som, húčalo to celú noc. Pôvodná kaplnka, ktorá tu stála ešte pred tým kostolíkom, čo to tam postavili, vieš. A taká fotka tam bola, ako tam ešte predminulom storočí. Predminulé storočie, to je 20. To je 19. I koľkaté.
Ondrejko, teraz nás míňali také dve dámy postaršie nášho veku. A ja som si myslel, že ty sa nezdravíš, ty sa musíš každému pozrieť, že Grüß Gott. Ja kývam hlavou. No ale povedz Grüß Gott, povedz to. Ako? Grüß Gott. A takto sa pekne každej dámičke pozrie. Jednoznačne, ty si. Takto si tu žijeme. A že po noci krátkej všetko je mokré, tak sme tu zastali a hanbu sme robili. Dali sme si sušiť veci. A z balkónov kúkajú na nás ľudia všetci. Čo sa smejkaš? To mrzej nože. Je? Ondrej, ty nie? Ty ma nie, to každému čo jeho je. Na Slovensku po slovensky. No, už sa to tu začína podobať na čo? Na Baťov kanál, nie? Jo. Horský charakter krajiny vystredal výrazne nížinný charakter. Už je to len také klzanie sa po rovinke. Posledných zhruba 30 kilometrov je to jazda po čistej rovine. Čistá, úplná pohodová, krásna jazda bez nulového prevýšenia. To je jeden, myslím, že som ešte žiaden splav nenatáčal, ale keďže si chcem v tomto filme aj ja zaúčikovať, tak jeden splavík natočím ešte.
No jasné. Bufet a hneď stojíme. Na Eni. Donau. Große Donau. Wir fahren jetzt nach Wien. Áno, Ondrik, toto je už Dunaj. Originál? A čo si myslel? Nie, to není originál, to je fake. Čo si myslel, že čo to je? Ešte je v Európe taká veľká voda? Čo? Či ešte je tu niekde taká veľká voda? Nitra. Nitra. Nitra, ty môj mojko. Sa narazia teraz. Aha. Katastrofa svetového formátu. No, tesne ho minul. Máš šťastie, kamočko. Mondaluka skoro nabúral do Kundaluka. Aka fuka. Kundaluka. Sedem hodín, 30 minút a Ondreja Grgaň páli. Zás ideme na jedno. Takýmto fokošom. Daj si 2 hranolky do hlavy, to ťa na nohy postaví. Mám tu byť ubytovaná, Štefina Campančíková. Tak zoberiem aj teba. Však a čo ti, oči ti vykole. Nasledovala hrozná noc, po ktorej sme sa zobudili nevyspatí. Veľká skupina francúzskych cyklistov slopala a rehotala sa dlho do noci v altánku, do ktorého sa nad ránom kvôli dažďu presunul Ondrík Pichliač. Keď tie francúzske kruntle zadrýchmali, vedľa na parkovisku sa začal byť gang výrastkov a doslovne sme sa báli o život. Toto bol môj prvý a určite posledný kemp. Panáčik, ako? Hodinu na teba čakám. No ešte. Ježiš, ale si toho požral, boha. Frantíci. No, púšťame kemp za 12 €, ale po dnešnej noci nechcem už ani francúzske bagety žrať. A nie Francúzov zdieľať v jednom kempe. Strašné, čo robili. Zlý technický stav vozidla, to sa doma robí. Toto je Rastislav. Rastislav Štefánik, áno. A toto je Ignác Vatrtaj, tento najmenší. Ja ich poznám. Tuln, minoritný kláštor a radnica. Ranná káva silu dáva a závislaček ma opustil, lebo že on nepije drogu. Ale piva vydriapal za troch. To je ten Otelo, čo sme ho ráno predbiehali. Pekne dlho čakal.
vietor do chrbta. A to je tá najlepšia kombinácia, aká môže byť. Elektrobicykel a vietor do chrbta. Ešte malé občerstvenie pred Viedňou. A ideme na to. Heinbunker. Viedeň pred nami. Kura, tu je smrad jak Carihrade, boha. Škoda, že to nebude vidieť na tej... Škoda, že to nebude cítiť na tom videu. Euro, Ondrej, ty si navigátor, rovne nájdeme hovne. No, ja som musel zosadnúť a natočiť tieto ohavy. Ježišmária, svatý Jozef. Ja som myslel, že keď umrem, budem sedieť na obláčiku a fajčiť trávu, kurva, to trčí až do neba, do obláčikov. Mi tam budú kúkať do okien. No. 20 € prdeli. Malé viedenské občerstvenie. Za Viedňou to už bude nekonečná rovina.